teraz je čas vzdať chválu. Poď, srdce svoje mu s láskou daj. Poď, taký, aký si, chvál ho. Poď, predstúp pred kráľa, príjme ťa. Poď, každý jazyk ten deň vyzná, ty si Pán. Každý ti raz úctu vzdá. Tým, čo teraz láskou ťa hľadajú, ty poklad vzácny dáš. Poď, teraz je čas dať chválu. Srdce svoje mu s láskou daj. Poď, taký, aký si, Pán. Prestúp pred kráľa, príjme ťa. Každý jazyk ten deň vyzná, ty si Pán. Každý ti raz úctu vzdá. Tým, čo teraz láskou ťa hľadajú, ty poklad vzácny dáš. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pozdravujem vás, milí rodičia, krstní rodičia a starí rodičia, na tejto skúške vašich detí, našich konfirmandov. Dneska majú ukázať to, čo sa počas 2 rokov naučili. Dnes je vlastne pre nich tá žatva. A my veríme, že táto žatva bude veľmi bohatá a prinesie veľa úrody. Nielen v tom, čo sa oni dokázali naučiť, ale predovšetkým to naučené, aby bolo v ich živote, aby ich naplňalo, aby ich život menilo a formovalo. Vtedy naozaj tá žatva bude požehnaná. Tieto služby Božie, na ktorých sa uskutoční skúška našich detí, začneme predspevom nešporný večerný Pomoc naša, buď v mene Hospodinovom. Pomoc naša, buď v mene Hospodinovom. Amen.
myslíme na svoje deti, robíme tak vo vedomí, že naše deti sú aj tvojimi dietkami. Daj prosíme, nech rastú a vyvíjajú sa podľa tvojej vôle. Ochraňuj ich pred nepokojom, biedou, nebezpečenstvom a pokušením. Nám, rodičom, udel pravú múdrosť, aby sme vedeli, kedy ako v ich živote máme zasiahnuť a kedy radšej čakať v modlitbách na tvoj zásah. Vylej na nás a na naše dietky svoje požehnanie, aby sme všetci prospievali vekom múdrosťou a milosťou u teba aj od ľudí. Ak by sme sa však previnili pri výchove svojich detí, odpusť nám našu nedokonalosť a smiluj sa nad nami i nad nimi. Učin to pre svojho Syna Ježiša Krista, najlepšieho priateľa našich dietov a nášho Napokon posilňujte sa v Pánu a v moci jeho silu. Oblečte sa v celú výzbroj Božiu, aby ste mohli obstáť proti úkladom diabla. Veď náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám a mocnostiam, proti pánom sveta tejto temnosti, proti zlým duchom nebeským. Preto vezmite na seba celú výzbroj Božiu, aby ste mohli odolať zlý deň, všetko prekonať a obstáť. Stojte teda, bedrá si opáčte pravdou, oblečte si pancier spravodlivosti a obujte si hotovosť evanjelium pokoja. Nadovšetko vezmite si štít viery, aby ste ním mohli uhasiť všetky ohnivé šípy toho dnešného dňa. Vezmite si aj prílbu spasenia a meč ducha, ktorý je slovo Božie. Slovo nášho Boha zostáva. Určite je to prvá skúška, možno taká väčšia skúška v ich živote. Určite majú možno aj strach, ako to všetko dopadne, ale my veríme, že s Božou pomocou nakoniec aj túto skúšku zvládneme. Takže poprosím, aby prišiel medzi nás Matej, náš modliteľ. Patrik, vieme, že pre kresťanov najdôležitejšou knihou je Biblia. Vieš nám povedať, akým spôsobom nám Pán Boh daroval túto knihu?
daroval Bibliu prostredníctvom ľudí, ktorí ju písali pod vedením Ducha Svätého. V Biblii sa nachádza množstvo kníh. Môžeš nám vymenovať historické knihy Starej zmluvy? Historické knihy Starej zmluvy sú 5 kníh Mojžišových, kniha Jozúva, kniha Sudcov, kniha Rút, 2 knihy Samuelové, 2 knihy Kráľov, 2 knihy Kronické, kniha Ezdrášova, Nehemiáš a Ester. Čiže toto boli historické knihy Starej zmluvy. Máme ešte vyučujúce a prorocké. Medzi vyučujúce patria aj žalmy. A kráľ Dávid vieme, že napísal veľmi veľa žalmov a s Dávidom sa stretávame predovšetkým v knihách Samuelových, kráľov a kronických. A najznámejší asi žalm pre nás kresťanov je 23. Hospodin je môj pastier. Vedel by si nám to povedať? 23. žalm je Hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatku. Na pastvách zelených ma pasie, voda osviežujúcich ma privádza. Dušu mi občerstvuje, po spravodlivých cestách vodí ma pre svoje meno. Keby som kráčal od temných dolín, nebojím sa zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Stôl mi predstieraš pred mojimi protivníkmi, hlavu mi pomazávaš olejom. Je preplnený kalich môj. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života a bývať budem v dome Hospodinovom na veky. Dlhé časy. Takže to bol 23. žalm. Čo je vlastne hlavnou myšlienkou celej Biblie, alebo ústrednou myšlienkou celej Biblie? Hlavnou myšlienkou celej Biblie je Boží plán zachrániť hriešneho človeka, a to prostredníctvom Ježiša Krista. Vieme, že voláme sa evanjelikmi Alžburského vyznania, tak vlastne má to aj v oficiálnom názve naša cirkev, evanjelická cirkev Alžburského vyznania. Čo vieš povedať vlastne všetko o tomto vyznaní? Augsburské vyznanie napísal Filip Melanchthon a bolo prednesené na sneme v Augsburgu pred Karolom VI. A pozostáva z 28 častí. Prvých 21 nám hovorí, ako máme správne po kresťansky žiť, a ďalších 7 nám hovorí o odlišnostiach medzi našou a evanjelickou cirkvou. Dobre. Pán Ježiš Kristus počas svojho života povedal vlastne aj niekoľko desiatok podobenstiev, čím približoval kráľovstvo nebeské. Vieš nám vymenovať aspoň 6 podobenstiev, ktoré povedal Ježiš Kristus? Tak o kvase, o márnotratnom synovi, o milosrdnom Samaritánovi, o rozsievačovi a štvorakej pôde, o kúkoli medzi pšenicou, o 10 pannách. Tak ako občiansky rok sa delí na 12 mesiacov, 4 štvrťroky, 52 týždňov, rovnako aj cirkevný rok má svoju štruktúru, samozrejme, že nezačína tak ako občiansky rok. Vieš nám povedať, ako vôbec rozdeľujeme cirkevný rok? Cirkevný rok rozdeľujeme na dve čiastky, je to slávnostná a bezslávnostná polovica. Slávnostná pozostáva z 3 kruhov a je to vianočný, veľkonočný a svetodušný. A bezslávnostná z 23 až 27 nediel po Svätej Trojici. Vieš aj povedať, prečo je také rozpätie 23 až 27 nediel? Tak je to kvôli Veľkej noci, podľa toho, ako Veľká noc nám prípadne, tak máme také rozpätie, bude 23, alebo či najmenej môže byť 23 a najviac 27. V bezslávnostnej polovici cirkevného roka je niekoľko dôležitých sviatkov a jedným z nich je vlastne 5. júl. Vieš mi povedať, čo si vlastne vtedy pripomíname? 5. júla si pripomíname sviatok Cyrila a Metoda a títo solúnski bratia prišli na žiadosť kniežaťa Rastislava na našu slovenskú zem. Preložili novú zmluvu do nového jazyka, ktorý vytvorili, a vytvorili taktiež prvé slovenské písmo, ktorým bolo Hlaholika. A čo všetko preložili? Tak novú zmluvu, máme od nich aj nejaké známe
básne. Takže preložili novú zmluvu, Kyjevské listy sa od nich zachovali a asi najznámejšia báseň je báseň Proklas. Dobre, môžeš si sadnúť. Ja poprosím, aby prišla k nám Michaela Česánková. Takže Miška, už sme všeličo počuli tu o Biblii. Vieš nám povedať, čím by vlastne pre nás osobne mala byť Biblia? Pre nás by Biblia mala byť knihou kníh, mala by byť pravidlom života a prameňom viery a mala by byť pre nás to najzácnejšou knihou. Takže toto všetko, alebo by mali vedieť kresťania a pre nich by mala byť vlastne týmto Biblia. Ale tí prvotní kresťania, vlastne po Ježišovi Kristovi, nepoznali ešte novú zmluvu. My áno. Z Novej zmluvy a zo skutkov apoštolských sa dozvedáme aj o živote prvého cirkevného zboru v Jeruzaleme. Vieš nám porozprávať niečo o tomto cirkevnom zbore? Títo žili v apoštolskom učení na lámaní chleba a v modlitbách a keď prišla báza na všetky duše, tak apoštolovia robili mnoho zázrakov. Každý deň sa modlili, zotrvávali jednomyselne v chráme, mali spoločný majetok, ktorý potom rozdeľovali tým, ktorí to potrebovali a boli obľúbení u všetkého ľudu. Prvotné kresťanstvo skutočne sa veľmi ťažko predieralo do sveta, pretože vlastne vieme, že v čase Rímskej ríše nemali priaznivé podmienky. A do začiatku 4. storočia všetci rímski cisári prenasledovali kresťanov. Vedela by si nám vymenovať, ktorí rímski cisári najviac prenasledovali kresťanov? Boli to Nero, Dioklecián, Decius, Domicián Trajan, Marcus Aurelius, Julian Apostata, Septimus Severus a Valerian. Viera v trojediného Boha pomáhala vlastne prekonávať kresťanom všetky tie útrapy, ktoré im spôsobovali aj rímski cisári pri prenasledovaní. Povedz nám vlastne, čo rozumieme pod vierou v Pána Boha. Pod vierou v Pána Boha nerozumieme len nejaké nejasné vedomie, že nejaký Pán Boh niekde existuje, ale pod vierou v Pána Boha rozumieme stretnutie Pána Boha v našom srdci. Viera v trojediného Pána Boha je obsiahnutá v apoštolskom vyznaní viery. Vieš nám povedať, ako vysvetľuje prvý článok tejto viery doktor Martin Luther? Verím, že ma Pán Boh, ako aj všetky ostatné stvorenia stvoriť ráčil, dal mu telo i dušu, oči, uši i všetky údy, rozum i všetky zmysly a ich doteraz zachováva. Kto mi hojne a na každý deň dáva odev i obuv, pokrm i nápoj, dom, dvor, pole, manžela, dietky a rozličný majetok so všetkými potrebami života. Mňa pred každým nebezpečenstvom chráni a od všetkého zlého ma zachováva. Toto všetko činí z plné otcovskej a božskej dobroty a milosrdenstva, bez akýchkoľvek mojich zásluh a hodností. Za to povinná som jemu ďakovať, jeho chváliť, jemu byť verná a jemu byť poslušná. To je iste verná pravda. Ak veríme v Syna Božieho, máme večný život. Čo znamená vlastne veriť v Ježiša Krista? Verím v Ježiša znamená na prvé miesto v našom živote, rozhodnúť sa pre ňo a skúsiť to s ním v živote. Veriť v Pána Boha znamená mať s ním zároveň aj spoločenstvo. Takéto spoločenstvo máme aj v nedeľu na službách Božích, keď sa tu nás stretávame, spoločne spievame, modlíme, počúvame Božie slovo a oslavujeme tak Pána Boha. Vieš nám povedať, čo sú to vlastne služby Božie? Služby Božie je spoločenstvo veriacich ľudí, ktorí sú zhromaždení v chráme a tam Pán Boh prostredníctvom sviatosti a slova Božieho slúži nám, ľuďom, a my mu na to odpovedáme s posledným srdcom v modlitbách a piesňach. Ako spoločenstvo veriacich tvoríme vlastne jeden cirkevný zbor. Povedz nám, kto tvorí vlastne predsedníctvo cirkevného zboru. Je to zborový farár a zborový dozorca. Takže ďakujeme aj Michale, môže si sadnúť. A medzi nás príde Marek Siska.
Už sme počuli, že Božie slovo sme dostali prostredníctvom ľudí, ktorí viedol Duch Svätý. Vieš nám povedať, ako vlastne apoštol Pavel vysvetlil túto základnú pravdu, či apoštol Peter? Lebo nikdy z ľudskej vôle nepovstalo proroctvo, ale Duchom Svätým vedení hovorili svätí ľudia Boží. Je to napísané v 2. liste Petrovom, 1. kapitole, 21. verši. Počuli sme už dneska historické knihy Starej zmluvy. Marek, ty nám vymenuj prorocké knihy Starej zmluvy. Izaiáš, Jeremiáš, Žalospevy, Ezeichiel, Daniel, Ozeáš, Joel, Ámos, Abdiáš, Jonáš, Micheáš, Nahum, Abakuk, Ageus, Sofoniáš, Malachiáš a Zachariáš. Prví kresťania vieme, že mali spoločný majetok, no nie všetkým takéto spolužitie vyhovovalo a niektorí predsa si niečo ponechali v osobnom vlastníctve. Medzi nich patrili Ananiáš a Zafíra. Vieš nám povedať, ako títo dvaja vlastne dopadli, keď spoločenstvo cirkvi a cirkevného zboru oklamali? Nejaký muž menom Ananiáš s manželkou Zafírou predali svoj majetok. Čiastku z tých peňazí si nechali a druhú čiastku odniesol Ananiáš apoštolom k nohám. Apoštol Peter mu vravel: Prečo ti sa stane? A prečo ti Satan opanoval srdce? Ty si neluhal si ľuďom, ale Bohu. Keď toto Ananiáš počul, padol Petrovi k nohám a opustil dušu. Prišli k nemu mladí, vyniesli ho von a pochovali. O 3 hodiny neskôr prišla k nemu Zafíra a tú istú otázku položil jej Peter. Keď tú istú otázku počula, padla mu k nohám a vypustila dušu. Tí istí mladí prišli k nej, zobrali ju a pochovali k manželovi. Na celý cirkevný zbor prišla veľká bázeň. Aby sme podobne nedopadli, je potrebné vo svojom živote skutočne dodržiavať Boží zákon, Božie pravidlá, Božie predpisy. Vysvetlí nám vlastne, aký je rozdiel medzi zákonom a evanjeliom. Rozdiel medzi zákonom a evanjeliom je taký, že zákon nám prikazuje, čo my máme robiť, a evanjelium nám zase zvestuje, čo Pán Boh urobil pre nás, pre našu záchranu. Čiže môžeme povedať, že zákon je vlastne úloha a evanjelium je dar. 10 Božích prikázaní vieme, že bolo zhrnutých do jednej vety, ktorú nazývame suma zákona. Vieš nám povedať, ako znie a kde v Biblii nájdeme? Milovať budeš Pána, svojho Boha, z celého srdca, z celej duše, z celej sily, z celej mysle a svojho blížneho ako seba samého. A nachádza sa to v Lukášovom evanjeliu, 10. kapitole, 27. verši. Aby sme správne porozumeli skutočne Božiemu zákonu a Božím prikázaniam, čiže Božiemu slovu, aj evanjeliu, tak nám ho pomáhajú pochopiť symbolické knihy. Z akých častí sa vlastne skladajú symbolické knihy? Skladajú sa z 5 častí, a to Augsburské vyznanie 1530, obrana Augsburského vyznania 1530, Malý a veľký katechizmus doktora Martina Luthera 1529, Šmalkátske články 1537 a obrana a formula svornosti 1577. Všetky tieto časti sú vlastne reformačnými spismi. Vieš mi povedať, aký prínos mala reformácia? Martin Luther usporiadal služby Božie v evanjeliskom duchu. Stredobodom služieb Božích bola kázeň, slova Božieho. Martin Luther napísal aj niekoľko reformačných spisov. Najznámejšie bol Malý a veľký katechizmus. Napísal aj niekoľko duchovných piesní, z ktorých najznámejšia je naša evanjelická hymna Hrad prepevný je Pán Boh náš. Lutherové reformačné myšlienky sa šírili do celého sveta a samozrejme neobyšli ani Slovensko, prišli aj na naše územie. Vieš nám povedať, akým spôsobom sa dostali k nám? Lutherové reformačné spisy sa k nám dostali pomocou študentov, ktorí
Vracajú sa z Nemecka na Slovensko, priniesli reformačné spisy. Ďalej sa šírili aj od rodníkov. Vieš nám povedať aj, ktorý študent doniesol takýto spis a Lutherové myšlienky k nám na Slovensko? Takže bol to Leonard Štekel, Bardejovčan. Môžeš si sadnúť. Ja poprosím, aby prišiel k nám Dávid Venko. Dávid, vieme, že knihy Biblie delíme na kanonické a apokryfické. Vysvetli nám, aké sú jedny a aké sú vlastne druhé. Kanonické knihy sú Božieho pôvodu, obsahujú práve Božie slovo, preto sú nám kánonom, teda pravidlom viery a života. Kánon znamená pravidlo, meradlo a apokryfné knihy sú ľudského pôvodu, neobsahujú čisté Božie slovo. Apokryfoj znamená skrytý, utajený, schovaný. Ježiš Kristus vieme, že povedal veľmi veľa múdrych rečí pre nás užitočných a duchom Božím naplnených. Krásne zhrnutie týchto rečí máme v Matúšovom evanjeliu. Vieš nám povedať, ako vlastne voláme tieto reči a čo všetko sa v nich nachádza? Tieto reči voláme kazeň na hore, alebo reči na vrchu. Nachádzajú sa v Matúšovom evanjeliu v 5. až 7. kapitole, obsahujú blahoslavenstva, podobenstvo o soli zeme a svetla sveta, Ježišovo uvedenie zákona na pravú mieru. V 6. kapitole sa nachádzajú hovorí o almužnej, modlitbách a pôste. Ježiš Kristus nám ďalej poukazuje na pravé poklady a pravé hodnoty, po ktorých má človek túžiť. V 7. kapitole sa nachádzajú státie o posudzovaní a napomenutia o výstrahách a varovania pred falošnými prorokmi. Táto kazeň na hore sa končí podobenstvom o staviteľovi. Marek Siska nám povedal, ktoré spisy patria medzi symbolické knihy. Vedel by si nám povedať, čo rozumieme vlastne pod pojmom symbolické knihy? Symbolické knihy sú zostavené našimi reformačnými otcami, ktorí v nich na základe písma svätého zhrnuli učenie a vyznanie našej evanjelickej cirkvi. Symbolické knihy na začiatku majú tzv. 3 ekumenické symboly. Vieš nám povedať, ktoré sú to? Je to apoštolské vierovyznanie, nicejské vierovyznanie a Atanáziovo vierovyznanie. Zajtra budete vyznávať vlastne apoštolské vierovyznanie, čiže všeobecnú vieru kresťanskú, ktorú za vás vyznávali pri krste svetom rodičia. Podľa tejto všeobecnej viery kresťanskej, v koho vlastne my ako kresťania veríme? Podľa nej veríme v trojjediného Pána Boha, Svätú Trojicu, v Boha Otca Stvoriteľa, v Boha Syna Pána Ježiša Krista Vykupiteľa, Boha Ducha Svätého Posvetiteľa. Druhý článok všeobecnej viery kresťanskej, ten nám vlastne hovorí o viere v Ježiša Krista. Vieš nám povedať, čo znamená meno Ježiš a židovské meno Jehošua? Meno Ježiš znamená vysloboditeľ, spasiteľ, záchranca. Židovské meno Jehošua znamená Hospodin je spása. Takže ešte zostaneme pri druhom článku, ktorý hovorí o Ježišovi Kristovi. Vieš nám povedať vlastne, čo aj hovoria evanjelia nám o narodení a detstve Pána Ježiša Krista? Pán Ježiš Kristus sa narodil v chudobnej maštali v mestečku Betlehem z Panny Márie za panovania rímskeho cisára Augusta. Jeho narodenie zvestoval anjel betlehemským pastierom slovami: Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude aj všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Kristus Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán.
Hneď na to sa pastieri vydali za narodeným spasiteľom do betlehemskej maštálky. Pokloniť sa mu prišli aj pohanskí mudreci z východu, ktorých do Betlehema priviedla zvláštna hviezda. Král Herodes chcel narodeného Ježiša z obavy o svoj trón zavraždiť, ale Boh prekázal jeho plány. Jozef a Mária, ktorým boli prezradené vo sne jeho úmysly, stačilo utiecť s dieťatkom do Egypta. Pán Ježiš potom vyrastal v galilejskom meste Nazarete, ako 12-ročný prvýkrát navštívil s rodičmi Jeruzalemský chrám. Už sme dnes počuli veľa aj o Evanieliu. Vieš nám povedať, čo nám vlastne Evanielium Ježiša Krista ponúka? Evanielium nám ponúka záchranu a ospravedlnenie zdarma z Božej milosti, a to cez vykúpenie Ježišovi Kristovi. Takže ďakujem pekne, môžeš si ich sadnúť. A ja poprosím, aby medzi nás prišla Anička Bartková. Anička, a ty nám povedz, koľko rokov mal vlastne Pán Ježiš Kristus, keď začal verejne pôsobiť a od akej udalosti sa začalo jeho pôsobenie? Pán Ježiš mal 30 rokov, začal pôsobiť. Keď ku komu prišiel? Jánovi. Krsti. Krstiteľovi. A po čo tam prišiel? Krstiť v rieke Jordán. Vieš mi povedať, kedy bola napísaná stará a nová zmluva, v akej reči? Stará zmluva bola napísaná pred narodením Ježišom Kristom a nová zmluva bola napísaná po narodení Ježiša Krista. Stará zmluva bola napísaná v hebrejskej a nová zmluva v gréckej. Anička, čo obsahuje malý katechizmus? 10 Božích prikázaní, modlitba Pánova, všeobecná viera kresťanská, krst svätý a večera Pánova. Prvou čiastkou malého katechizmu je 10 Božích prikázaní. Povedz nám prostredníctvom vlastne, koho Pán Boh dal 10 Božích prikázaní a kde v Biblii ich nájdeme. 10 Božích prikázaní dal Mojžiš. Dal Pán Boh prostredníctvom Mojžiša? Dal Pán Boh prostredníctvom Mojžiša. Nájdeme ich v knihe druhej kapitole. Druhej knihe Mojžišovej. 20. kapitole. 20. kapitole. A v 5. knihe Mojžišovej. 5. knihe Mojžišovej. 5. kapitole. 5. kapitole. Ďalšou časťou malého katechizmu sú sviatosti. Koľko sviatostí máme v evanjelickej cirkvi a ktoré sú to? 2 sviatosti máme, krst svätý a večera Pánova. Kedy vlastne ustanovil Pán Ježiš Kristus večeru Pánovu? Pred smrťou na kríži na Zelený štvrtok. Čiže keď posledný krát večeral so svojimi učeníkmi. Evanjelium vieme, že sa šírilo do celého sveta aj k pohanom. Vieš nám povedať, koho nazývali vlastne apoštolom pohanov? Čiže vieš nám povedať, kto to bol ten človek, ktorý prinášal toto evanjelium aj do Európy? Apoštol Pavol. Cirkev pomaly zosvetáčtela a tak aj prijímanie Večere Pánovej si vysvetľovala po svojom. Na tieto, ale aj iné chyby v cirkvi poukazovali predreformátori. Vymenuj mi aspoň 4 reformátorov aj krajinu, kde pôsobili. Peter Walt vo Francúzsku, Jan Wycliffe v Anglicku, Jan Hus v Prahe, Jeronium Savonarola v Taliansku. Ďakujem pekne. A poprosíme k nám, aby prišiel Lukáš Michal.
Takže jedným z predreformátorov bol aj majster Ján Hus. Spomienka na majstra Jána Husa patrí do bezslávnostnej polovice cirkevného roka. Lukáš vymenuje nám všetky nedele a sviatky, ktoré vlastne v tomto období si pripomíname. V tomto období si pripomíname sviatky Peter Pavol 29. júna, Cyril Metod 5. júla, majstra Jána Husa 6. júla, Kajúca nedeľa 10. nedeľa po Trojici, poďakovanie za úrody zeme, pamiatka posvetenia chrámu, pamiatka reformácie 31. októbra a pamiatka zosnulých 2. novembra. Vieš, kedy si vlastne pripomíname v našom cirkevnom zbore pamiatku posvetenia dreveného artikulárneho kostola a tohto nového kostola? Dreveného artikulárneho kostola si pripomíname 15. augusta 1717, 12. nedelu po Svätej Trojici, a posvetenia nového kostola si pripomíname 2. decembra na prvú adventnú nedeľu. A rok ešte kedy bol postavený? Bol postavený v roku 1864. 1894. Kostoly nám slúžia, aby sme mali vlastne kde vykonávať služby Božie. Povedz nám vlastne, keď v nedeľu prichádzame tu do tohto chrámu, čo je stredobodom služieb Božích? Stredobodom služieb Božích v chráme je zväz slova Božieho a sviatosti. Takže Večera Pánova je sviatosťou. Vieš nám povedať, ako vlastne zniejú slova ustanovenia Večere Pánovej? Náš Pán Ježiš Kristus v tú noc, keď bol zradený a keď dobrorečil, vzal chlieb a keď dobrorečil, lámal a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte všetci, toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To činte na moju pamiatku. Po večeri, podobne po večeri vzal kalich a dobrorečil, dal im ho hovoriac: toto je, píte z neho všetci, toto je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa za vás vylieva. To činte kedykoľvek budete byť na moju pamiatku. Slova ustanovenia nájdeme v evanjeliách. Vieš mi povedať, medzi aké knihy vlastne zaradujeme evanjelia a vymenuj ich? Evanjelia zaradujeme medzi historické knihy Novej zmluvy a sú Evanjelium podľa Matúša, Evanjelium podľa Marka, Evanjelium podľa Lukáša a Evanjelium podľa Jána a Skutky apoštolov. V skutkoch apoštolských čítame aj o veľkom prenasledovateľovi kresťanov, a to Saulovi, z ktorého sa nakoniec stal najväčší apoštol. Vieme, že Saul bol napríklad aj pri kameňovaní a mučení Štefana. Porozprávaj nám, ako Pán Boh vlastne zastavil tohto Saula, keď išiel do Damašku. A čo sa vlastne na tejto ceste do Damašku stalo? A Saul prišiel za veľkňazmi a dychtil po vyhubení kresťanov, ktorí uctievali Ježiša Krista. Žiadal si od nich dovolenie vstúpiť do synagóg a vyhnať ich tam. Po ceste, keď šiel do Damašku, tak Pán Ježiš ho oslovil, Saul padol na zem a Pán Ježiš sa ho pýta, prečo
prečo ma prenasleduješ? Sám mu odpovedá, kto si. A Pán Ježiš mu hovorí, že ja som ten, koho prenasleduješ. Sám mu odpovedá, čo mám urobiť. Ježiš mu hovorí, a Ježiš mu hovorí, vstaň a choď do mesta a tam ti povedia, čo máš urobiť. Tí, ktorí boli s ním, stáli ako omanení a nikoho nevideli, ale počuli hlasy. Tak vzali Saula a odviedli ho do Damašku. Ako delíme kanonické knihy Biblie podľa obsahu? Kanonické knihy podľa Biblie podľa obsahu delíme na historické knihy, vyučujúce knihy a prorocké knihy. Vieš nám ešte povedať, kde v Biblii je napísaná suma Evanjelia a ako znie? Suma Evanjelia napísaná v Jánovom Evanjeliu 3. kapitole 16. verši a znie: Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Takže vitaj medzi nami, Kamil. Počuli sme vlastne, ako Saul išiel do Damašku s tým úmyslom, aby zabil vlastne kresťanov. Porozprávaj nám, čo sa vlastne stalo, keď sa mu zjavil Ježiš Kristus, čo vlastne nasledovalo ďalej so Saulom. V Damašku bol učeník menom Ananiáš a tomu posne povedal Pán Boh: choď do Damašku a v ulici, ktorá sa volá Rovná, v dome Judovom, nájdeš Saula a príjmením Tarzanského. Lebo hľa, modlí sa a videl, ako k nemu prišiel Ananiáš, kladie na ňo ruky, aby znova videl a prijal Ducha Svätého. Ananiáš mu odpovedal: počul som, že tento muž robí veľa zlého tvojim svätým v Jeruzaleme. A Pán Boh mu odpovedal: len smelo choď. On mi je vyvolenou nádobou, aby niesol moje meno medzi pohanov. Odišiel teda Ananiáš a vojdúc do domu, položil na neho ruky a povedal mu: brat Saul, Pán Ježiš, ktorého si stretol na ceste sem, poslal ma, aby si videl a bol naplnený Duchom Svätým. I spadli mu z očí akoby šupiny, on videl a dal sa pokrstiť. Takže apoštol Pavel nakoniec sa dal pokrstiť, čo bolo znakom kresťanstva. Vieš nám povedať, ktorými slovami vlastne Ježiš Kristus ustanovil krst svätý? Choďte teda, činite mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať čokoľvek som vám prikázal. A ja som s vami až do konca sveta. Je to napísané v Matúšovom Evanjeliu, 28. kapitola, 19. až 20. verš. Už sme počuli, že sviatosťou je Večera Pánova a rovnako aj krst svätý. Povedz nám vlastne, ktoré 3 požiadavky musí spĺňať sviatosť, aby mohla byť sviatosťou. Musí mať viditeľné znamenie, Kristovo zasľúbenie a tretia vec? Musí byť ustanovená. A musí byť ustanovená Ježišom Kristom. Čo je vlastne viditeľným znamením pri krste svetom a čo je to obrazom? V
Viditeľným znamením pri krste svetom je voda a je to znamením čistoty, novoty. Čo si myslíš, prečo máme čítať Bibliu a s čím by sme mali vlastne spájať čítanie Biblie? Bibliu máme čítať preto, lebo je to kniha napísaná pre mňa osobne. Prostredníctvom nej sa k nám prihovára Pán Boh a mali by sme ju spájať s modlitbou a v tej modlitbe by sme mali prosiť Pána Boha, aby sme pochopili, čo čítame. Hovorí sa, že modlitba je vlastne dýchaním duše. Pán Ježiš nás naučil tiež jednu modlitbu, keď ho učeníci prosili slovami: Pane, nauč nás modliť sa, tak tedy Ježiš Kristus povedal modlitbu Otče náš. Vieš mi povedať, kde vlastne v Biblii nájdeme túto modlitbu? V Matúšovom evanjeliu v 6. kapitole a v Lukášovom evanjeliu v 11. kapitole. Vieš aj povedať, čo Ježiš hovorí o modlitbe predtým, než povedal túto modlitbu? Že sa nemáme modliť? Aha. Že sa nemáme modliť veľa, ale stačí kratšie a s úprimným srdcom. No, mohli by sme filozofovať o tom, že čo to znamená veľa. Veľa môžeme, ale nemá byť mnohovravná modlitba, ktorá by sa prezentovala niekde na rohoch ulic, ako to robili farizei a zákonníci, čím vlastne ukazovali a vystatovali svoju zbožnosť. Čo je to vlastne modlitba? Modlitba je rozhovor veriaceho človeka s Pánom Bohom. A posledná otázka. Začneme teraz trošku do dejín. Povedz nám niečo o narodení, detstve a štúdiách doktora Martina Luthera. Martin Luther sa narodil 10. novembra 1483 v nemeckom meste Eislebene. Rodičia ho poslali študovať právo, ale v roku 1505 prechádzal lesom Stottenheim a stihla mu tam strašná búrka a v tej búrke urobil sľub svätej Kataríne, že ak sa s nej dostane živý, tak pôjde do kláštora. Vstúpil do kláštora v Erfurte, kde sa stal mníchom. Potom sa z neho stal rektor a kňaz a potom išiel do Wittenbergu. A vieš nám aj povedať niečo o jeho pamätnej návšteve v Ríme v roku 1510? Keď kráčal tam v Ríme po tých Pilátových schodoch a na každom schode sa modlil a na poslednom schode povedal takú známu vetu: spravodlivý bude žiť z viery. Takže Luther šiel do Ríma a videl vlastne tam skazenosť celého, môžeme povedať, dvoru pápežského a šiel tam po odpustky a jednou vlastne z časti tých odpustkov, aby ich dosiahol, bolo ísť po Pilátových schodoch, na každom schode kľaknúť a modliť sa. A Luther nakoniec poznal ten blud a omyl a povedal tú vetu, ktorú vyslovil apoštol Pavel v liste rímskym, čo si povedal: spravodlivý budeš žiť z viery. Môžeš si ísť sadnúť. Poprosíme teraz druhého, Kamila Balanda, aby prišiel medzi nás. Kamil, ty nám povedz, ako vlastne oslovujeme Pána Boha v modlitbe. Pána Boha v modlitbe oslovujeme s plnou úctou dôverou. Trojediny Bože, Pane Bože, Duchu Svätý, nebeský Bože. Prečo končíme modlitbu Amen? Modlitbu Amen. Modlitbu končíme slovom Amen. Lebo to Amen znamená pravdu. To je isté pravda. To je isté pravda. Čo by vlastne mali obsahovať naše modlitby a za koho by sme sa mali modliť? Naše modlitby by mali obsahovať pravdu, pokánie. Modliť by sme sa mali za príbuzných, priateľov, za seba, za cirkev. Keďže sa máme modliť za svojich blížnych, keby som sa ťa opýtal, že kto môže byť môj blížny, tak ako by si mi asi na túto otázku odpovedal? A
podobnú otázku položil aj pánovi Ježišovi Kristovi jeden zo zákonníkov a Ježiš Kristus na túto otázku tomuto zákonníkovi odpovedal podobenstvom, a to o milosrdnom Samaritánovi. Vieš nám povedať toto podobenstvo? Išiel jeden človek z Jeruzalému do Jericha. Stretli ho lotri, tí ho zbili a nechali ležať polomrtvého. Náhodou išiel okolo kňaz, ako ho uvidel, obišiel ho. Tou istou cestou išiel aj Levita, ako ho videl, tak ho obišiel. Poberal sa tou cestou i pocestný Samaritán, slutoval sa nad ním, polel mu rany olejom a vínom a obviazal ho ich obvezom. Posadil ho na oslíka a išiel s ním do hostinca. Na druhý deň dal 2 denáre hostinskému a povedal: staraj sa o neho, a keby si na ňo viac vynaložil, vrátim ti a sa vrátim. Už len tú slovenčinu musíme opraviť 2 a 2, ale to je typické tu na Presbyš. Vieš mi povedať, kto založil kresťanskú cirkev? Kresťanskú cirkev založil Ježiš Kristus oslaním Ducha Svätého v 50. deň po jeho vzkriesení. Cirkev sa zhromažďuje v chráme Božom. Z čoho vlastne spievame na službách Božích alebo pri iných príležitostiach, keď sa vlastne spoločenstvo cirkvi stretáva? Na službách Božích spievame z evangelického spevníka, ktorý sa začal používať v roku 1992. Na konci pôstneho obdobia spievame Spašie a na pohľadoch svojho. Vieš nám povedať, na základe čoho je usporiadaná naša evanjelická cirkev ažgurského vyznania na Slovensku? Na základe ústavy. Čiže na základe ústavy evanjelickej cirkvi. Povedz nám ešte, kto a kedy vydal tolerančný patent, ktorý evanjelikom z časti zaručoval náboženskú slobodu? Tolerančný patent vydal Jozef II v roku 1781 a na základe tohto tolerančného patentu si mohlo 100 evangelických rodín postaviť kostol, dom a faru. Dobre, môžeš si ich sadnúť. Matúš Michal. Táto cirkevná ústava nám hovorí o určitej vlastne štruktúre cirkvi. Vedel by si nám povedať, o akej štruktúre? Základnou cirkevno-organizačnou jednotkou je cirkevný zbor, ktorý je zoskupený do seniorátov. Senioráty sú zoskupené do dištruktov a dištrikty tvoria generálnu cirkev. Vieš nám povedať, do akého seniorátu a dištriktu patrí vlastne náš cirkevný zbor? Náš cirkevný zbor patrí do Tatranského seniorátu ECA na Slovensku a do východného dištriktu ECA na Slovensku. Už sme počuli aj delenie cirkevného roka. Vieš nám povedať, že cirkevný rok začína vianočným kruhom, aké vlastne nedele a sviatky tvoria tento vianočný kruh? 4 nedele adventné, po ktorých nasleduje sviatky narodenia Pána Ježiša Krista, čiže Vianoce, štedrý večer, prvý a druhý sviatok vianočný. Nedeľa po Vianociach, Silvester, Nový rok, nedeľa po Novom roku, zjavenie Ježiša Krista mudrcom. To mi idú nedeľa aké? Nedeľa po zjavení Ježiša Krista mudrcom, nedeľa deviatník, nedeľa po deviatníku a
pred pôstne nedaleko. Pôstna doba nám poukazuje na pokánie. Počas pôstu aj častejšie prijímame sviatosť Večere Pánovej, ako vlastne inokedy. Vieš nám povedať, prečo Večeru Pánovu nazývame sviatosťou zmierenia? Večeru Pánovu nazývame sviatosťou zmierenia preto, lebo je tam viacerým ľuďom darovanie odpustenie hriechov a tým zmierenia s Pánom Bohom. Čiže toto zmierenie nám zabezpečil vlastne Ježiš Kristus svojou smrťou na kríži. Vieme, že Ježiša Krista ukrižovali, na tretí deň vstal z mŕtvych, po 40 dňoch vstúpil na nebesá a po 10 dňoch od vstúpenia zoslal vlastne Ducha Svätého. Vieš nám povedať, ako vlastne vysvetľuje doktor Martin Luther posledný článok všeobecnej viery kresťanskej, ktorý práve hovorí o Duchu Svätom? Verím, že ja zo svojho vlastného rozumu a zo svojej sily nemôžem Ježiša Krista, Pána nášho, veriť ani k nemu prísť, ale že ma Duch Svätým evanjeliom povolal, svojimi darmi osvietil, v pravej viere posvetil a zachoval, tak ako je celú cirkev kresťanskú tu na zemi povoláva, zhromažďuje, posvedzuje a pri Ježišovi Kristovi zachováva. Jedinej pravej viere. V jedinej pravej viere zachováva. V tejto cirkvi. V tejto cirkvi mne i všetkým ľuďom, veriacim ľuďom, hriechy štedro odpúšťa a v deň súdny príde mňa i všetkých mŕtvych vzkriesi a dá večný život mne i všetkým z Krista veriacim. To je isté verná pravda. Cirkev je vedená i dnes Duchom Svätým. Vieš mi povedať, aká je hlavná úloha a poslanie cirkvi vo svete? Hlavnou úlohou a poslaním cirkvi vo svete je zvestovať slovo Božie a prislovovať sviatosti. Zoslaním Ducha Svätého vznikla kresťanská cirkev. Vieš mi povedať, kde bol zoslaný Duch Svätý a ako? V Jeruzaleme. Nie? Tak si zavolaj, kto ti príde pomôcť. Páter. No poď. Takže Paťo, povedz nám, kde bol zoslaný Duch Svätý? Tak, Duch Svätý bol zoslaný na apoštolov a to v Jeruzaleme, keď boli v dome jedného z apoštolov a bol zoslaný do... Akým spôsobom? Ohnivými jazykmi. A tí apoštoli začali hovoriť rôznymi jazykmi. Tak cirkev vlastne takto bola založená, zoslaním Ducha Svätého na apoštolov v Jeruzaleme v podobe ohnivých jazykov a potom apoštoli hovorili k zhromaždenému ľudu. Apoštol Peter prehovoril a vieme, že na jeho kázeň uverilo vtedy v Jeruzaleme 3000 ľudí, ktorí sa dali pokrstiť. Aké obrazy sa vlastne používajú v Biblii pre Ducha Svätého? Vietor, oheň a holubica. Vietor. Ježiš Kristus hovorí, vietor vie, kam chce, čuješ jeho hlas, ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je s každým. Tak je s každým, kto sa narodil z ducha. Oheň, ohnivé jazyky sa ukázali apoštolom na letnice. Holubica. Ján Krstiteľ videl zostupovať Ducha Svätého v podobe holubice. Na koho? Na Ježiša Krista. V jeho krste. Môžeš si sadnúť. Poprosíme Mišku Hozovú, aby prišla medzi nás.
Matúš nám povedal, čo je hlavnou úlohou a poslaním cirkvi. Ty nám povedz, čo je vlastne hlavným programom cirkvi. Hlavným programom cirkvi je misia. O tento program nám učil Ježiš Kristus v svojom misijnom prikazaní. Akými formami vlastne cirkev tu v tomto svete vykonáva práve svoju misijnú činnosť? Cirkev svoju misijnú činnosť vykonáva evangelizáciou, vyučovaním, tlačou alebo inými médiami a mnohostrannou praktickou službou. Vedela by si nám bližšie povedať, čo to je vlastne tá mnohostranná praktická služba, ako vlastne tú cirkev misijne pôsobí? Cirkev vykonáva svoju mnohostrannú praktickú službu so snahou pomôcť ľuďom v rozličných oblastiach života. To sa nazýva diakonia. Diakonia sa zaoberá najmä pomôcť ľuďom v zdravotníckej oblasti, v opatrovateľskej službe, v domovoch, domu dôchodcov a iných ústavoch a podobných zariadeniach. Medzi takúto mnohostrannú praktickú službu patrí aj pomoc človeku, ktorý by prišiel po prvýkrát do kostola a možno nevedel by, čo má robiť, ako sa má vlastne v tom kostole správať, čo vlastne sa od neho vyžaduje počas bohoslúžieb. Určite mal by veľmi veľa otázok, keby tu nás sedel. Vedela by si mu povedať a vysvetliť poriadok služieb Božích, prečo je to tak, ako je to, ako to všetko za sebou nasleduje? Oslovenie, predspev, konfiteor, prvá pieseň. Ak je prvá pieseň Kyriake, tak nie je konfiteor. Sláva, pozdrav, kolekta, epištoly, druhá pieseň, evanielium, tretia pieseň, kazeň, oznámy, milodári, apoštolské požehnanie, štvrtá pieseň a záverečná liturgia, ktorá sa skladá z antifóny, kolekty a áronovského požehnania. A na záver si podáme ruky a tak vlastne ukončíme bohoslúžby týmto pozdravom pokoja. Niekedy na službách Božích sa spievajú aj žalmy a predovšetkým pri slávnostných službách Božích aj zajtra pri vašej konfirmácii tiež budem spievať žalm v tej úvodnej liturgii, čiže bude sláva, pozdrav, kolekta a spievaný žalm. Vedela by si nám povedať, ako znie prvý žalm? Blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov, na ceste hriešníkov nestojí a kruhu pozmývačov nesedí, ale v zákone Hospodinovom má záľubu. O jeho zákone rozzývať dňom nocou, bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, ktorý na čas dáva ovocie a jeho listie nevedne a všetko, čo robí, sa vydarí. Nie tak bezbožníci, ale sú ako plevy, ktorý vietor rozvieva a preto neobstoja bezbožníci na súde, ani hriešníci zhromaždení spravodlivých, lebo vie Hospodin o ceste spravodlivých, ale cesta bezbožníkov vedie do zahuby. Ďalej na službách Božích sa aj modlíme. Čo si myslíš, prečo sa vlastne máme modliť? Pretože Pán Boh sa s nami začal rozhovárať ako prvý. On ako milostivý otec čaká na rozhovor s nami a teší sa na ne. Ktorými slovami Pán Ježiš pozbudzoval svojich učeníkov a rovnako aj nás modliť sa? Pán Boh pozbudzoval k modlitbe týmito slovami. Proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a bude vám otvorené. Matúš, 7. kapitola, 7. verš. Kajúca modlitba by nemala chýbať v živote žiadneho kresťana pred prijímaním Večere Pánovej. Čo sa vlastne od nás vyžaduje vo vzťahu k druhým ľuďom skôr, ako pristúpime k stolu Pánovmu? Skôr ako pristúpime k stolu Pánovmu, mali by sme sa zmieriť s našimi blížnymi, požiadať ich o odpustenie a napraviť svoje hriechy, aby sme k stolu Pánovmu prišli zmierení. Ďakujem pekne, môžeš si sadnúť. No a ešte poprosíme Denisa, aby prišiel medzi nás.
Takže sme všeličo počuli tu o Božom slove, o Biblii. A aby sme Božiemu slovu dobre porozumeli, pri jeho čítaní používame aj rôzne pomôcky, ktoré nám pomôžu a pomáhajú pochopiť Božie slovo. Vieš nám povedať, aké pomôcky? No, tá pomôcka môžem používať ceruzku, biblický spevník, Biblický spevník? Biblický slovník, konfiteur. Nie. Konkordácia. Konkordácia. Ďalej? Exegézy. Exegézy. A rôzne výklady. Vymenuj nám vyučujúce knihy Novej zmluvy. List apoštola Pavla Rímským, 2 listy Korinským, list Efejským, Galackým, Efejským, Filipským, Kolosenským, 2 listy Tesalonické, 2 listy Timoteovi, list Títovi, list Júdu, list Filomenovi, list Júdu, list Židom, list Jakuba, 2 listy Petrove a 3 listy Jana. A teraz príde. A list Júdu. Tak. Vieš nám povedať, čo obsahujú tieto vyučujúce knihy Novej zmluvy? Čo v nich vlastne apoštol Pavel hovorí? Oni sú adresované rozličným ľuďom, jednotlivcom a cirkvam. Takže sú v nich rôzne posolstvá pre jednotlivé cirkevné zbory, ktoré apoštol Pavel navštívil pri svojich misijných cestách, ktoré uskutočňoval. Vieme, že boli 3 misijné cesty a takisto pre jednotlivcov, pre svojich spolupracovníkov určité inštrukcie. Božie slovo nás teda učí kresťanskej viere, láske a nádeji. I napriek tomu vidíme, že v minulosti v cirkvi dochádzalo k rôznym roztržkám. Vieš nám povedať, kedy vlastne cirkev sa rozdelila na východnú a západnú? No, rozdelila sa v roku 1054. Vo východnej vládol patriarcha a v západnej pápež a rozdelili sa preto, lebo sa dali, že kto bude hlavou cirkvi. Cirkev teda túžila, vidíme, viac po svetskej moci, čiže sa hádali kvôli tomu, to skutočne zaujme vládu, ak to bude ten prvý, a kvôli tomu došlo k tomuto rozkolu. A tak vieme, že musela prísť aj reformácia, lebo do cirkvi prichádzali rôzne blúdy, ktoré neboli v súlade s Božím slovom a s evanjeliom. A práve reformácia poukazovala na tie všetky nedostatky a chyby cirkvi. Vieš nám povedať, kto je predstaviteľom nemeckej reformácie a švajčiarskej reformácie? Nemecké je doktor Martin Luther a Philipp Melanchthon a švajčiarske je Ulrich Zwingli a Jan Calvin. Povedz nám, na čom sa vlastne Luther s Calvinom nedohodli, keďže prakticky boli to 2 prúdy reformácie. V čom stroskotali ich vzájomné rozhovory? Doktor Martin Luther hovoril o Večeri Pánovej, že je to pravé telo a práva krv Ježiša Krista a Calvin hovoril, že je to iba symbol. Takže na celom učení dalo by sa povedať, že sa dohodli. Jedine v otázke Večere Pánovej sa nedohodli a v chápaní vlastne prítomnosti tela Kristovho posvätených darov. Povedz nám, ako znejú slova zasľúbenia Večere Pánovej. Za vás sa vylievam, za vás sa vydávam na odpustenie hriechov. No a posledná otázka. Na Zelený štvrtok ustanovil Ježiš Kristus Večeru Pánovu. Čo hovorí doktor Martin Luther o Večeri Pánovej? Čo je to podľa Luthera? Je to práva krv a práve telo Ježiša Krista. A nám, kresťanom, pod spôsobom? Nám kresťanom hovorí pod spôsobom chleba a vína. Čo? K jedeniu a pitiu? K jedeniu a k pitiu. Samým Kristom Pánom? Samým Kristom Pánom. Ústa.
stanovenia. Sadni si. Takže, sestry a bratia, v tejto skúške snažili sme sa prejsť základnými vlastne pravdami, ktoré učí naša evanjelická cirkev. Mali sme možnosť počuť veci, ktoré sa týkajú symbolických kníh, malého katechizmu, ale zároveň učení o Biblii, o slove Božom, ktoré je pre nás skutočne prameňom viery a pravidlom života. Ja len verím, že to, čo cez 2 roky sa snažili vaše deti nazbierať, že to neostane len niekde zabudnuté či odložené, ale predovšetkým, že to budú ďalej rozvíjať, aj keď možno mnohé otázky im tak nešli, ako by sme si to my predstavovali, alebo my chceli ich počuť. A verím, že do života a i do ich života sa tieto veci možno lepšie zapíšu a lepšie dostanú a možno tak, ako sa im zle učilo, tak lepšie sa im tie veci budú v praktickom živote dostávať do praxe a budú skutočne tak dobrým svetlom, dobrou soľou zeme, ako nám hovorí aj Ježiš Kristus, že vy ste svetlo sveta, vy ste soľ zeme, takže ja im prajem, aby v tom ďalšom živote boli takouto soľou a takýmto svetlom pre vás doma v rodine, pre nás, pre tento cirkevný zbor a vlastne pre celý svet, všade tam, kde budú žiť, kde pôjdu, s kým sa stretnú, aby vydávali to dobré svedectvo viery. Budeme pokračovať poslednou piesňou po prvom verši záverečná liturgia. aby si